Výhody bolusového poradcu Accu-Check. Bolusový poradca Accu-Check poskytuje bolusové odporúčania s cieľom úpravy zvýšenej hladiny glykémie do stredu cieľového pásma. Výpočet bolusovej dávky bolusovým poradcom Accu-Check pomáha znižovať hyperglykémiu po jedle bez zvýšenia frekvencie hypoglykemických príhod. Ostatné zariadenia na výpočet bolusu využívajú inzulín zameraný na glukózu aj inzulín zameraný na jedlo ako aktívny inzulín. Bolusový poradca Accu-Check však odlišuje inzulín zameraný na glukózu od inzulínu zameraného na jedlo, pretože inzulín zameraný na jedlo nemá žiaden účinok na zníženie hladiny glykémie, iba pokrýva spotrebu sacharidov. Preto sa ako aktívny inzulín využíva iba inzulín zameraný na glukózu. Bolusový poradca Accu-Check berie ako jediný do úvahy zvýšenie množstva jedla, aj čas výpadku inzulínu a zároveň tiež čas účinku inzulínu. Zvýšená hladina glykémie po jedle sa toleruje ako súčasť fyziologického nárastu hladiny glykémie ako reakcie na konzumáciu sacharidov. Prijímané jedlo sa tak pripočíta k súčasnej hladine glykémie. Táto zvýšená hladina glykémie sa toleruje dovtedy, kým sa neskončí čas výpadku účinku inzulínu. Vtedy by mal inzulín začať výrazne znižovať hladinu glykémie. Tieto parametre, ako je hladina glykémie, príjem stravy, výpadok inzulínu a nástup účinku inzulínu, spoločne formujú povolenú oblasť hodnôt glykémie, ktorú si vie pacient prispôsobiť podľa vlastných potrieb. Hodnoty glykémie v rámci tejto oblasti sa neupravujú, aby nedošlo k zbytočnému predávkovaniu sa inzulínom. Mierne zvýšenú hladinu glykémie nameranú napríklad po 2 hodinách nie je potrebné upravovať, ak sa nachádza v rámci stanovenej povolenej oblasti. Hoci sa tieto hodnoty nachádzajú mimo cieľového pásma, stále spadajú do povolenej oblasti hodnôt a nespúšťajú odporúčanie korekcie. V prípade, že by nameraná hodnota bola taká vysoká, že bude mimo povolenej oblasti hladiny glykémie, vďaka metóde prepočtu aktívneho inzulínu navrhne bolusový poradca Accu-Check korekčný bolus. Ale len po najbližšiu akceptovateľnú hodnotu glykémie, ktorá je na hornej hranici povolenej oblasti glykemických hodnôt. Následne sa vytvorí druhá priľahlá oblasť na pokrytie účinkov tejto korekčnej bolusovej dávky. Bolusový poradca Accu-Check ponúka nasledujúce výhody. Sofistikovaný výpočet aktívneho inzulínu na obmedzenie hyperglykémie po jedle a zároveň toleranciu aktuálneho fyzického stavu v rámci povolenej oblasti hodnôt glykémie, ktorú si môže pacient upravovať podľa vlastných potrieb.